Prvé marcové dni sa v Partizánskom niesli v znamení týchto tém. Deravé cesty v meste podstupujú liečebnú kúru, výtlky sa konečne začínajú opravovať. Do okresného kola súťaže Európa v škole sa zapojilo až 256 prác. Ocenené diela postúpili do celoslovenského kola. Jarné prázdniny trávili niektoré deti v prímestských táboroch. Prišli sme ich navštíviť aj s kamerou. Bager pri Šimonovanoch skrýva chutné poklady, presvedčia vás o tom dunajší rybári. Nováčik florbalovej extraligy Harvard Partizánske hostil Košice a Prešov. Reportáž zo stretnutí vám prináša Mestská televízia Partizánske. Jeden výtlk, druhý, tretí, takto by sme mohli pokračovať, hádam, aj do nekonečna. Realita dnešných ciest je alarmujúca a šoféri bijú na poplach. Prepadliny nie sú na pretrase iba na hlavných ťahoch. Týkajú sa žiaľ aj vozoviek vnútri miest a obcí. Mesto Partizánske, podobne ako iné mesta v rámci Slovenskej republiky, má problém s výtlkmi. Snažíme sa ho riešiť a ambíciou samosprávy je, aby v priebehu nasledujúcich 15 dní bol tento problém čo najväčšej miere eliminovaný a aby sme k všeobecnej spokojnosti vodičov, ale aj peších chodcov vytvorili priestor na to, aby doprava v Partizánskom bola bezpečná. Chceli sme sa na vlastné oči presvedčiť, ako sa výtlky v meste menia na zjazdné úseky. Pracovníkov z technických služieb sme zastihli priamo pri čine na sídlisku Luhy. Rozhodli sme sa najskôr odstrániť výtlky, ktoré ohrozujú zdravie a bezpečnosť ľudí. Postupne prechádzame od centra, námestím SMP, Hrnčeríkovou ulicou, Generála Slobodu, Malou, Veľkou okružnou a samozrejme budeme odstraňovať aj výtlky v prímestských častiach. Šoféri sa často sťažujú, že prepadliny sa len narýchlo zalátajú a stačí zo pár jazd, dažďov, prípadne prízemný mráz a sú tu znova. Ako teda cestári postupujú pri ich opravách? Snažíme sa dodržať technologický postup tak, aby oprava toho výtlku bola čo najlepšie urobená a samozrejme, aby mala hlavne čo najväčšiu životnosť. Každý jeden výtlk zapilujeme, vyčistíme, vysávame, penetrujeme tak, aby ten technologický postup bol podľa možností, ťažko povedať na 100%, ale na 99% dodržaný. Na vyplnenie jám sa aktuálne používa tzv. Obaľovaná vrecovaná zmes. Denne jej cestári minú aj 1,5 až 2 tony, pričom jeden výtlk si vypýta aj 500 kg spomínanej zmesi. A to už ideme do celkom zaujímavých čísel. Výtlky sú rôznorodého charakteru a možno na pohľad z malého výtlku, pokiaľ to človek nezainteresovaný posudzuje, by si myslel, že to je otázka hodiny opraviť taký výtlk, ale pokiaľ ten výtlk susedí so sieťovým rozpadom na ceste, tak z malej jamy sa môže vytvoriť jama o veľkosti rozmerov 2x3, možno 2x4 metre a samozrejme tá náročnosť tej opravy je o to väčšia. Šoférom, ale aj ostatným účastníkom cestnej premávky tak nezostáva nič iné, len vyzbrojiť sa trpezlivosťou, kým sa opravne dočkajú všetky kritické úseky v meste. Dosť bolo politických tém o Európskej únii, narad prichádza niečo straviteľnejšie. Máme tým na mysli výstavu, ktorej hlavným motom je prezentovať názory detí a mladých ľudí. Ako sa vžívajú do role Európčanov, vyjadrili vo svojich výtvarných, literárnych a multimediálnych prácach. Reč je o medzinárodnom projekte Európa v škole, ktorý sa spája s okresným kolom tradične organizovanej súťaže. Európa v škole už oslavuje 60. ročník a každoročne sa náš okres zapája do tejto súťaže. Vidíte, že naozaj veľké množstvo prác, či už výtvarných alebo literárnych, deti posielajú, radi súťažia a sme radi, že aj po tento rok to bolo tak. Organizácia súťaže aj tento rok padla na plecia základným školám a mestu Partizánske. Oficiálne vyhodnotenie prác a oceňovanie výhercov sa tak vďaka spolupráci s Centrom voľného času Relax a Mestskou umeleckou agentúrou uskutočnilo 1. marcový útorok. Teší ma, že talentované deti základných škôl v rámci mesta a okresu sa opäť prijavili či už malbami, poéziou alebo prozou. Skutočne myšlienka Európy je kľúčová najmä v súčasnosti. O to viac, že posledné prieskumy hovoria o tom, že Slováci sú národom, ktorý momentálne najmenej vníma európske dianie. O tom, že celoeurópske dianie vnímajú mladí ľudia, naopak veľmi citlivo, svedčil veľký záujem prihlásených detí. Súťažných kategórií bolo viacero, zapojili sa aj žiaci špeciálnej základnej školy, ale aj základnej umeleckej školy. Najviac zastúpené boli pritom nižšie ročníky. Dlho vyberáme, pretože tam je silná konkurencia, deti sa tak ešte neboja, popričom už tí starší samozrejme, že váhajú a tam je to také najťažšie. Myšlienka šírenia európskej spolupráce nie je deťom ani zďaleka cudzia. Svoju inšpiráciu čerpajú z rôznych zážitkov a skúseností.
Vždy sú otázky, a čo tam mám dať, a ako to mám dať. Ale keď sa s nimi porozprávate aj o tej Európe, o tom spolunažívaní, ako to v súčasnosti je, čo prežívajú v rodinách, stačí si povedať 1-2 príbehy zo života a potom to už ide samo. Tento rok bola latka nastavená riadne vysoko. Deti to nemali vôbec ľahké. Pre každú vekovú kategóriu si totiž organizátori pripravili inú tému. V tej prvej sa hovorilo o zvykoch a tradíciách nášho regiónu, v druhej dominovali témy rôznorodosti kultúr a tretia sa zamerala na zjednotenie Európy. Súťažila som v prvej kategórii výtvarných prác a nakreslila som tam seba, ako predstavujem kamarátom svoj región a svoje mesto. Ja som rozmýšľala nad tým veľmi dlho, že čo budem písať a vlastne deti z chudobných rodín tým a že o deťoch to má byť o ľuďoch. Počet prihlásených prác hovoril za všetko. 73 literárnych výtvorov, 171 výtvarných diel a 12 multimediálnych prác. To je kusisko roboty a námahy aj pre hodnotiacu komisiu, ktorá si ale najviac všímala Spracovanie myšlienky, aby to bolo výrazné, aby to malo čo povedať. Niekedy stačí jednoduchá myšlienka a práca je na svete. Dokáže nás to ohúriť, zaujať. Niekde je možno toho veľa, ale málo výrazné, že nevieme v tom niečo prečítať. Tých najšikovnejších čaká postup do celoslovenského kola a slávnostné vyhodnotenie, ktoré sa uskutoční už v máji. Týždeň jarných prázdnin sa pre deti v Trenčianskom kraji začal posledný februárový pondelok. Niektoré z nich si voľno užívali po svojom, iné sa nevedeli dočkať programu v prímestských táboroch. Centrum voľného času i tento rok zorganizovalo počas jarných prázdnin jarný prímestský tábor v Partizánskom. Zúčastňuje sa ho 25 detí z partizánskeho a širokého okolia. Pre deti tento rok je pripravený bohatý program, kde sa zameriavame skôr na tie rodinné hodnoty a na to, že sme tu jedna veľká rodina. Deti vo vekovom zastúpení od 5 do 15 rokov si voľné dni krátili aktivitami v tvorivých dielňach či spoločenskými a športovými súťažami. Počasie bolo ale v tieto dni až príliš lákavé na to, aby sa deti uspokojili s aktivitami v centre. Aj preto nebolo divu, že najväčšou odmenou bolo pre ne korčulovanie na klzisku a celodenná sánkovačka vo Valčianskej doline. Je to super kolektív, super učiteľky, vymyslia nám super program, ideme na ten výlet, kde sa poriadne vybláznime. Veselo bolo počas jarných prázdnin aj v pastoračnom centre na sídlisku Šípok. Deti ani chvíľu neváhali a nič nerobenie a sedenie pred televízorom vymenili za zábavu, ktorú im opäť pripravili animátori zo Združenia Salesiánskej mládeže Domka. Organizátori tábor aj tento rok pripravili v štýle modernej rozprávky. Každý rok alebo každé prázdniny je tá rozprávka iná. Tento rok máme rozprávku Up, teda Hore k oblakom, je český preklad. Je to o takom pánovi, ktorý letel do divočiny aj s jedným malým skautom a oni zažívajú spoločne dobrodružstva. Tak tento príbeh sa snažíme deťom pretlmočiť toto formou tábora. Príbeh rozprávky si deti pripomínali scénkami a hymnou, ktorú si zaspievali v úvode každého dňa. Okrem súťaží a rôznych aktivít sa vybláznili v telocvični základnej školy na Šípku a súčasťou pestrého programu bol aj výlet do Vrodzianského kaštieľa. Tento tábor je najlepší, chodím tu každý rok. A robíme tu všelijaké súťaže, malujeme, tancujeme. Najviac ma baví, keď súťaže hráme. Oddych od školy sa jarnými prázdninami tento mesiac ešte nekončí. Deti si ho doprajú opäť už o niekoľko dní. Koncom marca totiž brány škôl zatvoria veľkonočné sviatky, ktoré pre žiakov znamenajú súvislých 6 dní voľna. Počuli ste už niekedy o rybárskom policajtovi? Pravdepodobne sa vám v prvom momente vyjavil obraz človeka hliadkujúceho okolo rybárskych osád. Súvistu však nehľadajte. Pravdou je, že takýto policajt je jedna šikovná vecička, ktorá signalizuje záber ryby. Aj toto sme sa dozvedeli od zanietených rybárov, ktorých sme navštívili priamo na mieste činu pri vodnej nádrži Bager. Začala sa nám sezóna pred minulý týždeň, jak nám to tu rozmrzlo. No a máme sezónu do 15. marca. Môžeme ako chytať. Od 15. marca majú rybári na mesiac pokoj. Počas týchto dní totiž prebieha obdobie individuálnej ochrany, kedy sú ryby chránené. Potom už rybárom ale nič nebráni v tom, aby sa až do konca roka venovali svojmu obľúbenému koničku. A čo nesmie poriadnemu rybárovi chýbať v jeho výbave? Udice v prvom rade, podberák, aby bol váha, potom sieťka, aby sme si ho mali kde skovať.
Ale aj rôzne háčiky, silóny, spomínané signalizátory záberu, nože a iné potrebné pomôcky. Zabúdať netreba ani na krmivo, ktoré je pre rybu najväčším lákadlom. Najčastejšie zaberá podrvená kukuričná zmes. Takto sa nabije do krmitka. Dajú sa medové pufinky. Medové pufinky sú vo svete rýb niečo ako lahodné maškrty. Dokonca ešte aj žery sa dajú na to zbaliť. Aromatické granulky zlákali aj statného plavca, ktorý sa v čase nášho natáčania silou mocou bránil opustiť vody rybníka. Chytil sa na háčik jedného z rybarov a ten mu už veru nedal vydýchnuť. Zápas s rybou sa vyplatil, o chvíľu už statný úlovok ležal v podberáku. 50 ryb sa môže chytiť už šlachtilík, hej. No a mal som nejakých 35 na jeseň a na jeseň sa nedarilo. No a teraz toto je prvá tento rok. Kapor šupinatý s úctyhodnými mierami 70 cm a 7 kg nebol v ten deň na bagri jediným šťastným úlovkom. Bol tu jeden starší pán medzi nama, tam na kraji chytal, no a sa mu podarilo pekných 2 kaprov chytiť. Jeden mal 74 a druhý mal 68. Dokopy 13,5 kg. No tak mám dneska šťastný deň. Ak vám niekoľkohodinové sedenie pri brehu vyznieva ako strata času, vyskúšajte si rybárčenie aspoň raz v živote. Ako tvrdia jeho nadšenci, hneď na túto formu oddychu a očisty ducha. Možno si liečivé ticho napokon obľúbite a adrenalinové situácie spojené s vylovením rýb sa stanú vašim novým koničkom. Základná časť najvyššej florbalovej súťaže mužov mala na programe predposledné dvojkolo. Nováčik extraligy FBK Harvard Partizánske privítal v boji o záchranu tretí celok tabuľky Florko Košice a na druhý deň v nedeľu čelil Prešovu. V existenčnom dvojstretnutí sa Harvard musel zaobísť bez dvojice zranených útočníkov Jakuba Korca a Ľuboša Doricu. Proti favoritovi z Košic začal Harvard excelentne a po góloch Petra Ivanku a Michala Zajaca viedol v 12. minúte 2-0. Východniari ale potvrdili svoju hernú vyzretosť a v rozpätí 13 minút otočili stav na 2-4. V 33. minúte síce veterán Pavol Kryžan gólom na 3-4 vykresal iskierku nádeje, no v ďalšom priebehu triafali do čierneho už len Košičania, ktorí zvíťazili 7-3. Mali sme vynikajúci začiatok, pomerne rýchlo sme sa ujali vedenia 2-0. Ten výkon bol super, bol bojovný, chalani dali do toho všetko. Bohužiaľ super ukázal svoje skúsenosti, hlavne pri štandardných situáciách dá sa povedať, že 5 zo 6 gólov padlo po štandardkách a toto sa nám nesmie stávať. V tomto sme si jednoducho prehrali ten zápas napriek tomu, že sme bojovali s favoritom. Ak je to škoda a mrzí nás to, ale zase na druhej strane ešte nie koniec. Máme pred sebou posledné 3 zápasy sezóny, zajtra sem príde Prešov, hrateľnejšie mužstvo, ale musíme podať minimálne taký istý výkon ako dneska a keď sa k nám prikloní trošku šťastia, premeníme možno viac šanci a dáme si pozor na nejaké zbytočné chyby a fauly, tak si myslím, že to môžeme zvládnuť a že tá sezóna sa dá ešte zachrániť. No aj v dueli s Prešovom boli partizánčania opäť bez zuby v koncovke. Prvýkrát sa radovali až v 33. minúte po presnom zakončení Stanislava Zelezníka, ktorý znižoval na 1-6. A keďže po ňom recept na prešovského gólmana našiel už len dvojgólový Ivan Skukálek, Prešov bojujúci o účasť play-off si z partizánskeho odviezol vysoké víťazstvo 13-3. Nevyšla nám dneska prvá tretina s tým, že chalani nedodržali to, čo sme si povedali, tie taktické pokyny. V druhej tretine sme sa snažili tú hru zmeniť, ale jednoducho super bol dneska rýchlejší, pohyblivejší, bol lepší v osobných súbojoch. Takže myslím, že zaslúžene vyhral. Keďže v zápasoch o zotrvanie v extralíge zaváhali aj Michalovce s Novou Dubnicou, o všetkom podstatnom rozhodnú až záverečné 2 kola. V nich Harvard vycestuje za svojimi súpermi do Sabinova a Tvrdošína. Ako vidí šance na záchranu tréner Harvardu? Cestujeme na východ, tak tam bude ťažké, ale tak pokúsime sa spraviť ešte nejaký výsledok a urobiť všetko preto, aby sme tú extraligu Partizánsku zachránili. Nebudeme to mať ale iba vo svojich rukách, takže stále je tam hra. Sú tam Michalovce, je tam Dubnica, bude záležať na tom, ako oni dohrajú svoje zápasy. Ale tak pokúsime sa určite niečo ešte spraviť. Využite jedinečný nákup plastových okien a dverí v predajni Alusolid na Februárovej ulici oproti pošte. Novootvorená veterinárna ambulancia na sídlisku Šípok v Partizánskom. Navštíviť nás môžete v pondelok až piatok od 14. do 17. hodiny. Telefón 0908 270 765.
Český komik Zdeněk Izer s finalistkou Superstar Šárkou Vaňkovou prídu do Partizánskeho v rámci turné 4 mostíkov 23. marca o 19. hodine do Domu kultúry. Vstupenky na stretnutie s komikom nezameniteľného humoru si môžete kúpiť v predpredaji v Dome kultúry alebo v sieti Ticketportal. Krmiva a výbavu pre vašich domácich miláčikov a bohatý sortiment potrieb pre záhradkárov nájdete v predajni na Ostrove a v Malých Uherciach oproti kostolu. Unika poisťovňa akciová spoločnosť Generálna agentúra Partizánske hľadá pracovníka a pracovníčku na pozíciu obchodný zástupca poisťovací poradca. Druh pracovného pomeru je živnosť. Nástup 1. apríla a 1. mája 2013. Podmienky prijatia: stredoškolské vzdelanie s maturitou, vodičský preukaz skupiny B, osobnostné predpoklady a zručnosti, komunikatívnosť, samostatnosť, práca s počítačom. Štrukturovaný životopis zasielajte na e-mail certek.milan@unika.sk. Vybraní uchádzači budú pozvaní na osobný pohovor. Ponúkam opravy a rôzne drobné úpravy v domácnosti od elektriny až po vodu. Telefón 0907 149 137. Primátor mesta Partizánske oznamuje, že nehnuteľnosť vedená na správe katastra, zapísaná na liste vlastníctva číslo 3147 pre katastrálne územie Partizánske ako byt číslo 8 na Strojárenskej ulici číslo 197, vchod číslo 11 3. poschodie, vrátane spoluvlastníckeho podielu na spoločných častiach a pozemku, ktoré sú určené na odpredaj, sa budú predávať formou obchodnej verejnej súťaže minimálne za cenu 14 000 eur. Podmienky súťaže sú zverejnené na úradnej tabuli a na internetovej stránke www.partizanske.sk, bližšie informácie na Mestskom úrade číslo Dvery 34. Uplatním 8 ľudí v Centre zdravia a krásy. Ihneď. Zaškolím. Telefón 0903 405 738. Predám rodinný dom s garážou a záhradou o výmere 457 m2 časti Štrkovec blízko centra. Ihneď k nasťahovaniu. Telefón 0904 104 464, volať od 17. hodiny. Chudnutie, kompletné ošetrenie pleti, riešenie problémov zdravia. Telefón 0903 405 738. Kúpim v katastrálnom území Skačany ornú pôdu, pasienky a lesnú pôdu. Telefón 0911 648 032. Predám dvojpodlažný rodinný dom so záhradou vo Veľkých Bieliciach v peknom tichom prostredí pri rieke. Cena 69 900 eur. Dohoda možná. Telefón 0907 780 800. V priebehu roka sú v kalendári desiatky členských mien, ale len jeden deň, ktorý patrí všetkým našim mamičkám, manželkám, sestrám, kolegyňam práci, priateľkám. Je to 8. marec, Medzinárodný deň žien. Dovoľte mi, aby som vám osobne pri príležitosti vášho sviatku vyjadril úctu, obdiv a vďaku za pevné zázemie, ktoré vytvárate vo svojich rodinách, za lásku a obetavosť. Prajem všetkým ženám veľa zdravia, šťastia a čo najviac dôvodov na radosť a spokojnosť. Nežnejšia časť obyvateľov nášho mesta dostane k svojmu tohtoročnému sviatku od vedenia samosprávy ako darček koncert šarmantného speváka Ota Vajtera. Už dnes avizujeme, že partizánčankám bude spevák pri príležitosti Medzinárodného dňa žien rozdávať kytice ulité z piesní v nedeľu 10. marca od 15. hodiny v Mestskej športovej hale. Na výzvu správy majetku mesta Partizánske, aby si žiadatelia o mestské nájomné byty aktualizovali svoju žiadosť do 15. februára 2013, reagovalo iba 93 žiadateľov. Podľa informácií pracovníčky správy majetku mesta Andreji Barborkovej evidujú v zozname uchádzačov o mestský nájomný byt celkovo 355 žiadostí. Z toho 68 žiadostí bolo zaradených do zoznamu uchádzačov počas roku 2012. Na základe odporúčania sociálnej a bytovej komisie pri mestskom zastupiteľstve a rozhodnutia primátora bolo v minulom roku pridelených 23 bytov.
Evidovaná miera nezamestnanosti v prvom mesiaci roku 2013 v okrese Partizánske narastla o 0,56% bodu a zvýšila sa na 14,65%. Celkovo bolo v evidencii Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny Partizánske ku koncu januára 3727 uchádzačov o zamestnanie, čo je o 73 viac ako v decembri. V okrese Bánovce nad Bebravou nezamestnanosť mierne poklesla o 0,13% bodu, znížila sa na 12,14%. V nasledujúcich mesiacoch sa očakáva určitá stabilizácia nezamestnanosti a žije mierny pokles. Od 1. apríla tohto roku by malo dôjsť k transformácii 27 staníc rýchlej lekárskej pomoci na stanice zdravotnej pomoci. V novej sieti tak na jednu stanicu s lekárom pripadnú dve bez lekára, čo je pomer blížiaci sa k modelu vyspelých európskych krajín. Podľa informácií vedenia akciovej spoločnosti Svet zdravia, ktorá je nájomcom našej nemocnice, rozsah a dostupnosť rýchlej zdravotnej pomoci po transformácii zostanú pre ľudí nezmenené. Operačné stredisko, tak ako doteraz, vyšle k pacientovi vždy adekvátnu posadku záchrannej služby. Vedeniu nemocnice s poliklinikou v Partizánskom sa darí postupne naplňať zámer dobudovať nemocnicu ďalšími odbornými činnosťami. Obnovenie urologickej ambulancie od 1. marca je toho príkladom. Urológ Kamil Duranka ordinuje v ambulancii nemocnice s poliklinikou každý utorok a štvrtok od 7. do 15. hodiny. Zabuchnuté dvere na byte a na plynovom sporáku Vára. Vôbec neojedinela situácia, ku ktorej sú privolávaní hasiči a záchranári. Tak tomu bolo aj 25. februára pred 8 hodinou večer, kedy sa táto nepríjemná situácia prihodila obyvateľom bytu na Nádražnej ulici a o pomoc pri otváraní bytu požiadali hasičský a záchranný zbor v Partizánskom. Opakujúcim sa zásahom vo vykurovacom období aj výjazd k horiacim sadziam v komíne, tentoraz 2. marca pred 16 hodinou do rodinného domu v Hornej Vsi. Sirena sprevádzala výjazdové vozidlo hasičského a záchranného zboru 6. marca ráno o 6. hodine a 33. minúte. Uháňalo k dopravnej nehode dvoch osobných vozidiel v Oslanoch. Jednu zranenú osobu hasiči ošetrili do príchodu rýchlej zdravotnej pomoci, ktorá ju odviezla do nemocnice s poliklinikou v Partizánskom. Okresné riaditeľstvo hasičského a záchranného zboru v Partizánskom apeluje v tomto období na občanov, aby sa vyvarovali nebezpečenstva, ktoré hrozí nielen im, ale aj prírode pri jarnom vypaľovaní trávy a spaľovaní halúziny. Mesto Partizánske a technické služby začali v útorok 5. marca so strojovým zametaním miestnych komunikácií a chodníkov od zimného posypu. Občania budú vopred upozornení o vykonávaní čistenia na konkrétnych komunikáciách, a to prostredníctvom rozhlasu a rozmiestnením zvislého dopravného značenia. Mestský úrad preto žiada občanov, aby tieto upozornenia rešpektovali a v čase zametania svoje vozidlá na týchto úsekoch neparkovali. Materská škola na Makarenkovej ulici sa rozhodla podporovať myšlienku pomoci a začala spolupracovať s UNICEFom. Školu v minulých dňoch navštívil iracký študent a dobrovoľník tejto svetovej organizácie Amer Majahi. Deťom jemne, zaujímavo a zrozumiteľne priblížil druhú tvár sveta. Chudobu, hlad, smäd, choroby, vojny. A vysvetlil, že UNICEF je akási veľká mama, ktorá pomáha a chráni svoje deti. Jednou z aktivít základnej školy vo Veľkých Bieliciach v rámci projektu Škola priateľská k deťom bola aj návšteva juniora ambasadora UNICEFu. Aj tu Amer, tentoraz v triede deviatakov, priblížil problémy detí z úplne iného sveta, kde je chudoba, hlad, vojna. Jeho pútavá dvojhodinová návšteva s premietaním dokumentárneho filmu a besedou mala veľký spontánny ohlas. Všetci sa zhodli na tom, že návštevy ambasadora prinášajú nové vedomosti a pohľady na nepoznané problémy detí sveta. Pre žiakov 4. ročníkov základných škôl mesta pripravila Hvezdareň kvízové popoludnie pod názvom Príroda plná vedomostí. Vo veľmi vyrovnanej súťaži najviac bodov získali dvojčlenné družstvá zo základnej školy Rudolfa Jašíka, Marek Maďar a Martin Pápaj, Karolína Kováčová a Matej Hradiský, Miriam Gendiarová a Jaromír Šuma. Počas 1. marcovej soboty sa v Malých Bieliciach uskutočnila členská schôdza klubu spoločnosti Milana Rastislava Štefánika v Partizánskom. Po 3 rokoch od svojho založenia sa stal najväčším klubom na Slovensku. V schôdze sa zúčastnili zaujímaví hostia, medzi nimi aj bývalý náčelník generálneho štábu armády Slovenskej republiky generálmajor Marián Mikuš. Doterajšieho predsedu klubu Štefana Ševčíka vystriedal na jeho poste Juraj Hladký. Pripravené projekty na rok 2013 členov nadchli a prekvapili rozsahom. Viac informácií na www.mrstefanik.sk.
Hodnotiaca členská schôdza Mestskej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska v Partizánskom sa uskutoční v pondelok 11. marca o 14. hodine v miestnom panoramatickom kine. Výbor na ňu srdečne pozýva všetkých členov. Výbor základnej organizácie Slovenského zväzu telesne postihnutých pozýva svojich členov vo štvrtok 14. marca od 15. hodiny na výročnú členskú schôdzu do veľkej zasadačky Mestského úradu. Ako sme už avizovali, Radošinci už čoskoro zavítajú do nášho mesta s obnoveným predstavením Jánošik po 300 rokoch. Keďže vstupenky na prvé predstavenie v sobotu 16. marca od 18. hodiny boli vypredané ihneď, divadelníci pod vedením svojho lídra Stanislava Štepku odohrajú pre Partizánčanov aj druhé predstavenie Jánošika v ten istý deň o 15. hodine. Lístky na toto popoludnejšie predstavenie môžete kúpiť každý pracovný deň od 8. do 16. hodiny v Dome kultúry. Všetkým umeleckým dušiam je venovaná pozvánka od Mestskej umeleckej agentúry na autorskú výstavu učiteľa a výtvarníka Bánovčana Viktora Motusa. Pozrieť si ju môžete vo výstavnej sieni Domu kultúry v Partizánskom od 14. do 28. marca. Slávnostná vernisáž sa uskutoční v stredu 13. marca o 15:30. Mestská umelecká agentúra pozýva deti vo štvrtok 14. marca na predstavenie divadla Piky z Pezinku o 9 mesiačikoch. Herečka Katka Aulitisová, známa z dvojice detskej relácie Ela Hop, porozpráva malým divákom rozprávku o tom, čo robí dieťa v maminom brúšku celých 9 mesiacov. V Dome kultúry sa môžete tešiť na dve predstavenia o 9. hodine ráno a o 10. hodine a 30. minúte. Centrum voľného času Relax pozýva deti zo základných škôl na súťaž Účes 2013. Kto sa chce zapojiť do súťaže, treba, aby si priniesol vlastné kadernícke pomôcky, ale aj priviedol kamaráta či kamarátku, ktorému bude robiť účes. Neváhajte a príďte predviesť originálne a zaujímavé účesy v utorok 12. marca o 14. hodine a 30. minúte do priestorov telocvične Centra voľného času Relax. Po komete Hale-Bopp, ktorú sme mohli pozorovať na oblohe v roku 1997, sa konečne objavila ďalšia, ktorú budeme mať možnosť vidieť, dúfame, voľným okom. Kométa dostala označenie Pan-STARRS. V súčasnosti sa nachádza na južnej oblohe a pomaličky zjasňuje a zväčšuje svoj prachový chvost. Od 10. marca ju uvidíme po západe slnka nad západným obzorom. Kométa by mala mať rozvinutý chvost smerujúci k oblohe, tzv. Nebeský výkričník. Po februárovej prestávke odbor rekreačnej telesnej výchovy a športu opäť pozýva medzi seba priaznivcov zdravého životného štýlu na pravidelné cvičenia, ktoré budú prebiehať od 7. marca v čase od 18. do 19. hodiny, vždy vo štvrtok v základnej škole na Šípku. Jeden týždeň sa bude cvičiť rytmika pri hudbe a druhý týždeň yoga. Všetky vekové kategórie sú vítané. Rekreačným korčuliarom bude ľadová plocha zimného štadióna k dispozícii v nedeľu 10. marca od 15. hodiny 15. minúty do 17. hodiny 30. minúty. Opäť je tu niečo pre nadšencov adrenalinových situácií. Motoklub Veľké Uherce myslí na všetkých fanúšikov endurokrosu, pre ktorých si v úvode tohtoročnej sezóny pripravil originálnu akciu s jedinečnou atmosférou. Pohľad na jazdu rýchlych kolies si môžete vo Veľkých Uherciach vychutnať už túto nedeľu 10. marca. Štart je naplánovaný na 12. hodinu. Filmoví nadšenci si v ponuke panoramatického kina opäť nájdu niečo pre seba. Od štvrtku 7. do pondelku 11. marca to bude dobrodružno-fantazijný film Cesta do krajiny Oz. Do programu sa opäť dostala česká komédia s názvom Babovřesky, ktorú kino premieta od piatku 8. do pondelku 11. marca. 30 minút po polnoci je titul akčnej drámy, ktorú si môžete pozrieť v dňoch 12. a 13. marca. Pohotovostná lekárenská služba je v pracovných dňoch cez víkendy a sviatky od 8. do 20. hodiny. V nasledujúcich dňoch ju bude zabezpečovať lekáreň Sun Pharma v Kauflande.